Ja sa venujem boxu 5 rokov a úspechy mám také, že som štvornásobný majster Slovenska a mám 40 zápasov a z toho 4 prehraté. S bratom sme začali boxovať v inom klube, tam sme boxovali asi rok. Potom sme začali trénovať tuto, tak sa to už rozbiehalo pomaly. Začali sme vyhrávať každý jeden zápas. Potom majstrovstvo Slovenska, tak to išlo. Chcem dosiahnuť veľa s tým boxom a box je môj život. Keď niekto niečo baví, tak nech si ide po svojom. Ja chcem niečo dosiahnuť a nechcem sa túlať vonku jak iní, že opíjajú sa tak kamoši niektorí, tak radšej budem niečím lepší od nich a lepšie budem napríklad trénovať a tak. No.